Príjemný dobrý deň vám, kto sledujete súťaž Československá Miss Second Life 2008. Niektorí z vás ma poznajú z minulého ročníka, ktorý som uvádzal. Bohužiaľ, tento ročník z dôvodu prílišného pracovného vyťaženia nemôžem uvádzať, mám však tú česť spustiť oficiálne hlasovanie a predstaviť vám jednotlivé kandidátky v krátkom súhrne. Tak co jsem v Second Life, tak... Súťažiaca číslo 1 Haroka Rieko má rada staré americké piesne a sci-fi knihy a filmy. A to se mě tady moc líbí a jsem to ráda. Súťažiaca číslo 2 Katie Petľakov počúva oldies a rada ľudí baví a rozosmieva. Súťažiaca číslo 3 Mercy Anatra rada tancuje, jazdí na bicykli a pláva a mazná sa a má rada jahodový džús. Hrozně se mi tady líbí. Súťažiaca číslo 4 Homolková Pelouš má rada horory, červené víno a je skvelá Second Life staviteľka. Který tento vlastně virtuální svět našel na internetu. Súťažiaca číslo 5 Pussy Alter rada Second Life pomáha nováčikom, pretože vie, že začiatky sú ťažké. Súťažiaca číslo 6 Princezna Louise jazdí na inline korčuliach a vo vode a na snehu je ako doma. Má rada zamilované pesničky a vodku s džúsom. Ako sa tak na teba pozerám, si veľmi dobre oblečená podľa najnovšej módy. Súťažiaca číslo 7 Lucie Giha, vyznávačka skupiny Skyline, filmu Samotáži, červenému vínu a špaget s kečupom. Svým způsobem si poslechnu úplně všechno, nic mi nevadí, ale mými oblíbenějšími rytmy je taneční hudba. Súťažiaca číslo 8 Robina Frog. Jej obľúbené filmy sú Matrix a Pán prsteňov. Cvičí aerobik a počúva Tatu. Robi, ja o tebe viem, že si mala nedávno tu v Second Life na Valute nádhernú svadbu. Súťažiaca číslo 9 Arza Chakrabarty. Pred alkoholom dáva prednosť kofole a má rada svoje autíčko a cestovanie. Jaký je tvůj koníček v Second Life? Co tě tady baví? Arza Chakrabarty odpovedá, moja najobľúbenejšia činnosť v Second Life je cestovanie. Súťažiaca číslo 10 Sisi Kanto. Zbožňuje melonový džús, má rada rock a jej obľúbenou skupinou je Linkin Park alebo Kabát. Čeho vím, že se v normálním životě nezúčastní. To je veľmi príjemné, takže aj pre teba je Second Life naplnením tvojich snov a túžob, čomu sa veľmi teším. Súťažiaca číslo 11 Kei Yagu rada si dá Sex on the Beach a má rada Madonu, Briana Adamse a film Charlieho Andilci. Takže ide hlavne o vyžarovanie a auru a je jedno, odkiaľ vychádza. Súťažiaca číslo 12 Sandy Rash má rada strašidelné príbehy a muža s divokým pohľadom v očiach. A odpoveď Sandy Rash. Takže páčia sa mi aj sladkí blondiaci, ale zase na druhej strane strašne sa mi páčia i tmavovlasí. Zaujímaví sú aj tí, ktorí majú v očiach nenávisť a chuť zabíjať. Proste trocha psycho, ale to len vo filmoch. Súťažiaca číslo 14 Nadia Rieko. V reále sa láskyplne stará o kone, rada ale jazdí aj autom a keď alkohol, tak koňak. Tak to je nádherný. A tady už si třeba taky jezdila na koni v Second Life? Súťažiaca číslo 15 Isakoko Avro. Má rada taliansku kuchyňu, časopis Dolce Vita a hraje tenis. A jsem tu asi 1 rok a půl. Ak si tak dobre pamätám, tak 1 rok a pol je tak zhruba najdlhšia doba, ako sa niektorá z našich kandidátiek pohybuje v Second Life. Soli, poďme na prvú otázku. Ako si sa dostala do Second Life? Súťažiaca číslo 16 Lesolej Caproni riadi vlastnú modelingovú agentúru a má rada Čínu, víno
a vodku. Kterou jsem hrála docela dlouho, ale přestala mě nějak bavit, protože byla úplně o něčem jiném než. V tomto ročníku máte na výber ozaj veľké množstvo kandidátiek. Verím, že vaša voľba bude spravodlivá a vyberiete tú, ktorá sa vám bude páčiť najviac. Nie len krásou, ale aj inteligenciou. Lúčim sa s vami a teším sa na finále, kde sa opäť stretneme. No dobre, tak môžem už ísť?